Nový autobus dopravného podniku mesta Martin bol oficiálne predstavený v pondelok 29. novembra pred mestským úradom. Na značkách sú zatiaľ dva nové autobusy. Ďalších 25 autobusov je pripravených v Žiline na transport do Martina, kde v priebehu tohto týždňa budú prebiehať tieto prevozy vozidiel a následne sa tu budú prihlasovať na evidenčné čísla. Popri tom, ako my budeme samozrejme dovážať vozidla zo Žiliny do Martina, spoločnosť prepravná, ktorá pracuje pre spoločnosť Iveco, zase dováža ďalšie vozidla do Žiliny, kde domontovávajú informačné systémy. Dodávateľ má podľa zmluvy odovzdať všetky vozidla do 15. decembra, takže my očakávame plnú súčinnosť aj od dodávateľa vozidiel, že tento termín sa splní. Môžem povedať aj ja, že teda som bol priamo účastný súťažných podmienok, aj teda ako člen komisie výberovej, ktorá realizovala výberové konanie, teda verejné obstarávanie týchto autobusov. A som ako nesmierne rád, že napriek tomu, čo odznievalo aj na rokovaniach mestského zastupiteľstva, vidíme reálny výsledok a fyzicky tie autobusy, že sú vyrobené. 35 moderných autobusov v hodnote 7,3 milióna eur zabezpečí obyvateľom vysoký komfort cestovania. Autobusy sú dlhé 12 metrov a budú jazdiť ekologicky na CNG pohon. Zelená farba symbolizuje životné prostredie. Celý vozový park v podstate je plne ekologický. Vozidla sú celé nízkopodlažné, čiže v každých dverách ľudia nastupujú v podstate do vozidel bez schodov. Rampa pri mobilných cestujúcich sa nachádza v druhých dverách, čiže kočiky, matky s kočikmi alebo vozičkári vedia cez tieto dvere sa bez problémov dostať do vozidla. Čo sa týka vodiča, tak samozrejme autobusy sú s automatickou prevodovkou, čo doteraz vodiči mali manuálne prevodovky. To je výrazná zmena voči ovládaniu. Tým pádom sa vie ten vodič viac venovať premávke a nezaťažovať sa ako keby až tak tou technickou stránkou. Vozidla sú vybavené odbočovacím asistentom, čiže práva strana vozidla je sledovaná celý čas. Ako náhle sa tam nachádza chodec alebo cyklista, tak mu to dá výstrahu na displeji, ktorý má pod pravým spätným zrkadlom, že sa tam nachádza nejaká prekážka a teda upozorní ho to na to, že tam niekto je, aby sa zabranilo kolízii. Takisto vozidlo číta rýchlosti, značky, ukazuje mu, ako keby akou rýchlosťou ide, upozorňuje ho to na to, keď rýchlosť prekročí, upozorňuje ho to na držanie jazdných pruhov, čiže ak sa náhodou nevenuje šoferovaniu a priblíži sa k jazdnému pruhu, ktorý má plnú čiaru, tak mu to dá zvukovú signalizáciu. Vozidla sú samozrejme plne klimatizované, tak už ako sa patrí na túto dobu. Tá efektivita v tej mestskej premávke je taká diskutabilná, ale teda určite to prináša ľuďom komfort v tých teplých dňoch. Autobusy poskytnú obyvateľom mesta Martina z účastnených obcí v tomto projekte väčší komfort a aj pohodlie cestovania. V podstate autobusy sú vybavené tým najmodernejším informačným systémom. Bude tam audio hlásenie zastávok. V podstate bude tam zobrazovať zastávku, možné prestupy sa tam budú zobrazovať, takže myslím si, že ten komfort bude ďaleko, ďaleko väčší, ako bolo teraz. Dopravný podnik mal nejaké požiadavky, čo sa týka požiadavku 75 vodičov, že by prešli. Tento stav bol u nich vtedy pri tých vyjednávaniach a dohodách bol taký, že mali približne okolo 80 vodičov, ak si dobre pamätám, lenže nejakí vodiči vypadli alebo nechceli byť súčasťou toho prechodu práva povinnosti. Takže od 1.1.2022 by malo prejsť 70 vodičov do dopravného podniku a ten potrebný stav my si doplňame vodičmi, ktorí majú záujem pracovať v dopravnom podniku ako keby externých pracovníkov. Čo sa týka vodičov, podpísané máme zmluvy oficiálne, kde títo zamestnanci terajšej SAD Žilina prechádzajú do dopravného podniku 1.1.2022. Čiže ono to bude pre nich taký zaujímavý skok, že 31.12. idú ešte do práce v SAD Žilina a 1.1. už nastúpia do dopravného podniku. Noví vodiči budú od začiatku budúceho týždňa absolvovať všetky potrebné školenia. Budú sa týkať nových technológií, ale aj autobusových liniek.
Jednou z výhod nového dopravcu je flexibilita. Ide o možnosť pružne meniť režim dopravy, spoje aj grafikony. Budeme vedieť sami regulovať jednotlivé spoje, či nebudeme odkázané na nejaké dlhodobé zmluvy a autobusy budú jazdiť prázdne len preto, lebo sú dohodnuté kilometre. Podľa starých zmluv sme mohli sa pohybovať plus minus 5%, takže toto padne. Ten posledný benefit je, že tie autobusy sú mestské, že sú naše. Čiže neplatíme stratu pre nejaký ďalší subjekt. Tú stratu budeme, ak bude strata. Strata bude určite, ale ak ho budeme platiť do nášho majetku. Dopravná obslužnosť je nastavená na 2,3 milióna kilometrických výkonov. Oproti predošlému obdobiu je to o niekoľko stoviek kilometrov menej. Je tam minimálny rozdiel, lebo ak si dobre pamätám, plná výprava bola okolo 2 milióny 400 tisíc kilometrov. Keď sa bavíme o momentálne okolo 2 milióny 300 tisíc kilometrov, je tam určitý úbytok kilometrov, ale samozrejme je to aj tým, že my sme si svoje linky upravovali, menili alebo dávali do takého stavu, aby sme vedeli týmito 35 vozidlami obslúžiť kompletne všetky mestá a obce. Nový dopravca bude poskytovať autobusovú dopravu do mesta Vrútky aj do obcí Turčianske Kľačany, Lipovec a Bystrička. Rokovania a doľaďovanie požiadaviek neboli jednoduché. Mali sme problém to nájsť tú najvhodnejšiu spoluprácu, čo teda podpísať tak, aby sme dodržali všetky tie zákony verejného obstarávania a tak. A som vďačná ľuďom, ktorí okolo tohto behali, že teda našli taký spôsob, aby bola dodržaná aj v súčasnej dobe platná legislatíva, pretože ja som zisťovala, tak obce mávajú na Slovensku prímestskú dopravu. Myslím si, že sme jediní, plus Lipovec a Kľačany, ktorí majú obce, majú miestnu hromadnú dopravu. Vďaka právnikom, ktorí museli veľmi veľa rozmýšľať a skúmať, tak, aby sme dodržali všetky tieto zákony, pretože aby obec s 1400 ľuďmi, obyvateľmi robila verejné obstarávanie na miestnu hromadnú dopravu, to sa nedalo ani nastaviť. Lebo chceli sme ísť aj touto cestou, že teda aby bola litera zákona splnená, ale nevedeli sme tam tie parametre dať tak, aby to bolo správne. Otázkou do budúcnosti ostáva, či bude dopravný podnik mesta Martin ponúkať svoje služby nielen pre mesto Martin Vrútky a dotknuté obce. Diskutuje sa aj o tom, že pokiaľ mestský podnik bude životaschopný a bude mať dostatočné kapacity, takáto forma sa bude určite dať využiť aj na expanziu do priestoru mimo Martina. Ideálne by bolo, aby celý turizmus bol takto ekologicky dopravne zabezpečený. Martinčania, prosím vás, využite túto dopravu. Je to pre vás. Verím, že splní vaše očakávania. Súčasná doba, v ktorej žijeme, je plná rôznych hygienických obmedzení a epidemiologických opatrení. Ján Slamka sa preto vyjadril, že bude aktuálne potrebné dohodnúť sa so zástupcami obcí, v akom režime sa bude po novom roku jazdiť.